Krásny dobrý deň vám prajeme, moje meno je Brani, sme v hudobných nástrojoch Jimmy Market v Senici. Dnes si niečo povieme o zaujímavom retro mikrofóne tajvanskej značky Superlux Pro H7F Historic Series. Je to profesionálny kardioidný dynamický mikrofón, ktorý vás určite na prvý pohľad zaujme aj po zvukovej stránke, ale hlavne po takej tej retro vintage stránke, ktorá je čoraz populárnejšia. V balení sa nachádza okrem samotného mikrofónu veľmi praktické koženkové púzdro s logom Superlux na jednej strane, ktoré má zamykanie na zips. Ďalej sa tu nachádza praktická skrutka pre umiestnenie mikrofónu na mikrofónový stojan. Samozrejme sa tu nachádza návod, kde sa dozviete ďalšie informácie o mikrofóne a veľmi pekné polstrovanie v krabici, ktoré chráni mikrofón, nech už ste kdekoľvek na cestách. No pozrime sa na mikrofónik. Ide o asi 500 gramový mikrofón, to znamená, že máte v ruke skutočnú mašinu, nie je to žiadna hračka. Veľmi prakticky vypínač sa nachádza na prednom paneli. Veľmi masívne vyhotovenie skrutiek, vzadu takáto pružina, môžeme pozrieť zblízka. Skutočne mikrofón vyzerá veľmi robustne. Čo máme skúsenosti s našimi zákazníkmi, tak im mikrofón vydržal veľmi veľa rôzne náročných akcií, pádov a takisto aj nešetrné zaobchádzanie. Trošičku máme skúsenosti u pár jedincov, ktorí hrajú s mikrofónom veľmi veľa, že vplyvom v podstate striekajúcich slín na túto mriežku začína korodovať tento chróm. Bavíme sa o mikrofóne okolo 50 €, to znamená, že nedá sa očakávať od mikrofónu také mechanické vlastnosti, ako majú jeho kamaráti, povedzme 200-300 eurový. Určite je vhodným doplnkom do každej kapely pre solového speváka alebo vokalistov, pretože má neuveriteľne široký zvuk, široký záber. Ja keď si ho dám takto na tvár blízko, tak on dokonca sníma ešte aj tieto nosové frekvencie. To znamená, že celú v podstate tvár vám dokáže zosnímať. No ale ja si ho zapojím teda sem a vyskúšame si ho. Check. Raz. Vypnem si tento éterový mikrofón. Jo. Toto je Superlux Pro H7F. Yes. Check. Doporučujem ho používať v tesnej blízkosti k tvári. Má superkardioidnú charakteristiku, to znamená, že čím ďalej ste od neho, tým viac bude filtrovaný váš hlas a bude snímaný celkový éter. Je veľmi dobrý pre živé aplikácie. To znamená, že máte svojich spoluhráčov vedľa seba, basa, gitarista, bicie a krásne zatlmí tú oblasť okolo vás a všetci zvukári vás budú milovať. Takže predstavili sme si Superlux Retro mikrofón. Je na predajni Jimmy Market EU. Dodanie po Slovensku cca 24 hodín a do Českej republiky cca 4 pracovné dni. Ak by ste mali hociaké otázočky, neváhajte nás kontaktovať, alebo si ho prídite vyskúšať. Je to super vec.